Takže ahojte. Dnes by sme si ukázali, ako vyrobiť jednoduchý oddeľovač v programe Photofilter Studio X. Takže, klasicky si dáme nový a ja si dávam šírku 450 krát treba 100. Nedáte priehľadnosť podľa výberu, ale biele pozadie, teda aspoň zatiaľ. Kliknete si na obdĺžnik alebo stlačíte C. Potom si to takto načrtnete. Pozor, aby to nebolo zase široké a aby to nebolo zase príklad úzke a tak. Aby to nebolo takto na kraji, pretože ten vrhnutý tieň je potom taký škaredý. Takže takto. Potom si dáme nástroj prechod alebo ideme do filtry. Neviem ani kde toto je, ale neviem tak narýchlo toto nájsť. Áno, filtry, barvy a prechod. No a takže dáme si prechod a vyberieme z farby. Takže ja mám vybrané tieto a tu si môžeme, ja okamžitý náhľad, hej, takže môžeme si to dávať, že z akého pohľadu to chceme. Takto. OK, môže byť. Šum si nedávajte, pretože to potom vyzerá ako z 5. storočia. Nepresvietnosť dávam si z toho, aby to bolo také intenzívne, takže potom dáte OK. Idete do filtry, do filtra, alebo neviem, ak to máte v angličtine. Štilizácia a obrys 3D. Ako vidíte, tu máte už náhľad. Šírku to si môžete zvojovať podľa toho, ako chcete, takže asi tam teraz 2. Potom väčšinou to sa mi zdá tak, že biela a potom čierna, ja som si to menil, pretože mi to nesadlo k jednej fotke. A teraz si dáte jednoducho OK a máte to takéto. Potom dáte klasicky, ak pozeráte moje videá, tak dáte vrstvu, vložiť nové pozadie, priehľadnosť podľa výberu. Potom idete na tú prvú vrstvu, tu kde máte oddeľovač, kliknete si na oddeľovač, potom dáte invertovať výber, potom dáte výmod. Ako vidíte, už máme oddeľovač bez pozadia. Teraz si na ňo dvakrát klikneme, odklikneme si vržený stín a zneutralizujeme to. Takže treba 0 a 0. To môžeme dať takto do stredu a môžete mi to mať tak. Väčšinou sa tu pridávajú texty, takže to je jednak si dáte napríklad zdroj alebo ja neviem. To je už na vás. A takto. Moje aktuálne nastavenia je obrys, biely obrys a vržený tieň nie. Text, to je už na vás. Veľkosť 24, si to zmenším, pretože je to veľké. Takto. A vidíte, že už je oddeľovač. Pripomínam, že nezabudnite ukladať vo formáte PNG. Takže ja by som to strihol a ukážeme si ešte aj to, ako urobiť ten oddeľovač z fotky. Takže vítajte pri druhej časti, kde si ukážeme, ako vyrobiť oddeľovač z fotky. Takže túto fotku som našiel len tak náhodou. To som robil dizajn, si pamätám. Takže za prvé si musíme veľkosť obrázku znížiť.
tým pádom to bude lepšie. Rozlišenie tu si môžete dať, aké chcete. Takže OK. No a teraz tu máte takto. Je to ten istý spôsob, len proste nedávate ten prechod, ale dávate tú fotku. Takže idete na zaoblený obdelník alias C a nejako si to proste tú časť treba mať vybranú vhodnú fotku. To som len tak narýchlo vybral, by som niečo robil. Takže takto je nejako moc vzadu. No nič, takže dáme si klasicky, dáme si vrstva, vložiť nové pozadie, priehľadnosť podľa výberu vrstva, invertovať výber a potom emote. Už tu máme klasicky naše toto, ale ešte by som si dal, aby som to nemal také veľké. To si potom zmením. Takže neviem, či sme to preurobili, ale asi to pôjde. Takže dáte si z klasickej štilizácia, obrys 3D, ako vidíte už tu je. Teraz si dám príklad väčší obrys, hej, podľa toho, ako to vyzerá. Takže dáte OK. No a teraz tiež si dáte vršenie s tým, ja si to vždy tak neutralizujem, že to je okolo celého tej fotky. Takže potom dáte OK, toho oddelovača som chcel povedať. Takže taktiež si môžete vložiť ten váš zdroj a tak.